Dnes si povieme, kedy sa platí a kedy sa neplatí daň z predaja nehnuteľnosti. Základným parametrom je doba 5 rokov. Pokiaľ vlastníte nehnuteľnosť viac ako 5 rokov, tak nie ste povinní platiť daň zo zisku z predaja nehnuteľnosti. Tá lehota sa ráta od momentu, kedy sa zakladovala kúpna zmluva na kataster, teda kedy bol zápis na katastri. Tento dátum máte na liste vlastníctva a tá doba sa ráta po dobu, kedy buď podpíšete rezervačnú zmluvu na svoju nehnuteľnosť, alebo podpíšete kúpno-predajnú zmluvu, teda kedy ju predávate. Dajte si teda pozor na to, že tá lehota sa neráta od momentu, kedy bol na katastri spravený zápis pri kúpe a kedy bol spravený znova prepis pri predaji. Takže na toto si dávajte pozor. Daň z predaja sa týka nielen nehnuteľnosti, ktorú ste vlastnili vy, ale aj ktorú ste zdedili. Tiež je tam potom podmienka tej lehoty tých 5 rokov. Podstatné je, aby človek, po ktorom ste to zdedili v priamom rade, dajme tomu rodič alebo brat, sestra, vlastnil túto nehnuteľnosť minimálne 5 rokov. Ak sa tak stalo, ani v tomto prípade nemusíte platiť daň zo zisku. Keď sme už pri tom zisku, samotná veta hovorí o tom, že daň sa neplatí z celej sumy, ale platí sa len zo zisku. A zisk je rozdiel medzi kúpnou a predajnou cenou na danej nehnuteľnosti. Ak vám nejaký zisk na nehnuteľnosti aj vznikol, ten si viete veľmi šikovne znížiť o preukázateľné výdavky. Preukázateľný výdavok môže byť či už provízia realitnej kancelárie, alebo nejaké náklady na rekonštrukciu, ak ste dajme tomu menili okná, alebo podlahy, alebo ste maľovali, prípadne ste menili kotol. Takisto si môžete znížiť tento daňový základ aj o úroky zaplatené z hypotéky, ak ste na danú nehnuteľnosť mali aj hypotéku. Všetky tieto sumy si dokážete znížiť daňový základ a tým pádom vo finále platiť menšiu daň. Aktuálne je výška dane 19% a zároveň z daňou je potrebné zaplatiť aj zdravotný odvod vo výške 15%. Daňové priznanie je potrebné podať vždy do 31. marca nasledujúceho roka, po ktorom roku ste predali danú nehnuteľnosť. Takže ak to bolo v roku 2024, tak daňové priznanie podávate do 31. marca 2025. V prípade, ak potrebujete daňové priznanie odložiť, tak máte tu možnosť predĺžiť si to podanie o 3 mesiace. Ak sa vás bude týkať daň z predaja nehnuteľnosti, tak odporúčam, aby ste sa obratili na daňového poradcu alebo na účtovníka, ktorý vám dokáže odborne poradiť v tejto problematike.